William Shakespeare, Hamlet. V hrade sa zjaví duch Hamletovho otca mŕtvého kráľa. Klaudius oznámi, že si berie Hamletovú matku Gertrúdu. Hamlet s tým nesúhlasí. Polónius radí svojej cére Ofélii, aby sa s Hamletom nerozprávala. Ďalšiu noc Hamlet tiež vidí ducha svojho otca, ktorý mu prezradí, že ho zavraždili. Otrávil ho jeho brat Klaudius. Hamlet sa začal správať pometene. Chcú mu pomôcť, tak privolajú hercov, s ktorými Hamlet urobí predstavenie vraždu. Klaudius sa skrie a Hamleta si zavolá jeho matka. Hamlet omylom zabije Polónia. Jeho syn Laertes ho chce pomstiť a nastraží Hamletovi pascu otrávené víno. V boji s Laertom Hamlet vyhráva. V tom Gertrúda oznámí, že Ofelia sa utopila a napije sa otráveného vína. Laertes v boji raní Hamleta otráveným nožom a Hamlet ho zabije. Claudia tiež prinúti vypiť otrávené víno. Hamlet hovorí Horáciovi, aby jeho príbeh rozprával ďalej a tiež zomiera.